Zdravím vás, Komomer, jsme ale tady a prišli do tentokrát zase z FIFA 23 kariérny mod. Po strašně vydarenom zápase proti Parížu, Sergeant Man, vyradili jsme v podstatě aspiranta na tento titul. Ideme hrať ďalší zápas, tentokrát štvrťfinále proti Red Bull Salzburg. Keď sa pozrieme na vylosovanie, tak vidím tam, že Tottenham tam je veľmi silný celok. Možno, že ostatné tie týmy by sme vedeli pomerne poraziť, ale nemôžeme samozrejme vytvárať nejaké unáhlené závery, lebo každý tým môže prekvapiť a vy viete, aký som slabý v tejto lige. Nechápem, prečo v pohárových zápasoch sa nám takto darí. Ale to je jedno, mužstvo je momentálne ľudia pripravené, Diallo je stále zranený, nechápem, čo mu to tam spravili tí zlí ľudia. Blesky išli do mňa. Ešte 6 týždňov bude mimo, to už v podstate sa môže rozlúčiť možno že do konca sezóny, takže počkáme si na neho až na začiatku ďalšej sezóny pravdepodobne. Inak ale dosť inak uvažuje, že Matisa Tela pošleme do Lincoln City, lebo ja mám Ramosa, mám tu Falena, mám tu Rojasa, mám tu Krafáka, mám jedného dobrého nastriedania, to mi v podstate stačí zatiaľ. Inak neviem vaše feedback od minulého videa, kde sme hrali s Parížom, lebo toto si točím trošku dopredu, ale viem, že v minulom videu si mi hovoril, že si mám pozmeniť trošku nejaké nastavenia v kariére, že v podstate aby to bolo trošku realistickejšie, že si mám dať nejakú pomalú, že nejaké slidery, či čo to asi mám pomeniť. To neviem sa takto, že zatiaľ to necháme tak, ako to je a na začiatku novej sezóny sa na to pozriem, hej. Ale ľudia, tentokrát zaujíma európsky pohár Red Bull Salzburg versus Lincoln United, sme v štvrťfinále, sme dosť vysoko. Máme jeden z najlepších tímov, samozrejme potvrdzujeme to. V lige máme jeden z najhorších tímov, ale to nevadí. No v poslednej dobe sa nám moc nedarí, to je jasné, že sa nám nedarí, lebo v lige prehrávame. Je to moja vina. Je to vina Lea Smajlovič. Za všetko môže žena, ľudia. What would happen if every girl on earth disappeared? Vidíme ich zostavu, majú tam nejakého juniora, hrajú takú celkom zaujímavú zostavu. Možno, že táto zostava, ktorý oni hrajú, bude možno, že dobrá pre nás, lebo máme taký rozťahaný útok, tam Lukeba s PewDiePie, Krafák so Smajlom môžu ísť z kraje, chápete ma? Normálne teraz ja som normálne tréner, ja som normálne Pep Guardiola, teraz počúvajte ma. A zase my budeme mať nevýhodu, keď oni budú útočiť, pôjdu stredom, chápete takto. Musíme sa viacej pri obrane zomknúť, viac do stredu, úplne extrémne do stredu a tak brániť. Má pravdu ten chlapec. Vyhráme tieto ľudia dvojzápas, sme v semifinále Európskej ligy. Ja verím, že áno, ľudia, držte palce. Aspoň nech sa nám podarí niečo v tejto lige vyhrať, keď sa nám nepodarilo vyhrať nič. Nevyhrali sme FA Cup, nevyhrali sme Carabao Cup, v lige to vyzerá strašne zle. Jediná možnosť je iba toto. Ďalší ťažký super je pred nami. A to čo je, čo tam napravo, jakého, to čo je za veľkého hráča, to čo je? Čo tam oni majú? Však to oni majú čierneho fifka tam. Tak poďme na to, ľudia, zápas sa práve začal proti Red Bullu Salzburg. Musíme dať na to, ľudia, všetko. Normálne srdiečko do toho dajme. Poďme sa na to, hneď máme útok, nemáme útok. PewDiePie. Pore, výborné, dáme gol PewDiePie, poďme dopredu, dajme do stredu. Elliotovi sám, ten Gonzalo Ramos, ten je úplne voľný, Gonzalo Ramos môže dať gol. 1-0, je to gol, 1-0. 6. minúta, Gonzalo Ramos. A teraz všetci. Cukrovkou trpí zhruba 5% populácie. Hneď využitý extrémne rýchly protiútok nám zaisťuje zatiaľ gól. 1-0, výborný štart do tohto zápasu. Ja som strašne spokojný. Čo to je toto za pohľad? Takže naše klasické proste začiatky zápasov sú vždycky výborné, by som povedal. Väčšinou vždycky dáme na začiatku zápasu gól a potom sa trápime. Uvidíme, či to bude aj takto. Dúfam, že nie. Dúfam, že dáme ešte aspoň jeden gólik. Pomeň na to. Prečo sa oni nemajú vôbec? Oni vôbec neobraňujú. Poďte sa na to! 2-0! Gonzalo Ramos proste dokazuje, že je najlepší strelec Európskej ligy. A ja reálne nechápem, čo sa to teraz deje. Oni majú strašné diery v obrane! My tam utočíme! Jedna radosť, tam daj Krafákovi! Krafák vystrel! Vedľa. Začiatok zápasu, zatiaľ sa nedostali v podstate ani za našu polku. My získame loptu, my utočíme, proti sa oni ani neobraňujú. Pod Smajlo útok. Smajlo, ty dokážeš ešte dať aj gól! Toto už mi je normálne aj blbé hrať. Ja neviem, či oni majú za tým, čo to hrá proti mne. Dokonca aj Sheffield ma viac potrapil ako tento Red Bull Salzburg. Dobre, okej, ale Salzburg sa očividne nezdáva. Ide trošku vyhodiť útok Salzburgu. Prvá strela na rodáka, okej. Chlapci, my si ich vyťukáme, my úplne na pohodu si ich vyťukáme. Oni nevedia nič sa vyspraviť, prídi sa na to normálne. Ťukesky, Gonzalo Ramosovi dáme, no tak nedáme. Sem trhne sa, Elliot. Elliot ide sa do brány. Elliot, Elliot, to čo robíš? Ty si čistý degeš. Výborne, máme, nie, pozor, černý fifko ide, teraz dáva dopredu Keby. Nie Keby, zlá šmikačka, rýchlo sa on tam Lukeba. Zase zle! Júlo Rodák chytá! 36. minúta! Rodák teraz chytil gól na 1-3. To by sme mohli mať! Výborne, výborne, výborne! Salzburg je stále pri chuti, ale výborne to máme. Jak sa tam hodilo toho Eliota! Poďme na to, Krafák útočí, poďme, Krafák ide úplne dopredu! Poď útok, Krafák! BAM! Ty káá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 
Normálne, povedzte mi, ako 93 ratingový hráč môže takto to minúť. Chcel som dať akože powershotu, že nech proste, že nemám na 100% istotu, že tam dá gól, lebo ja powershoty moc nepoužívam. Ale prečo sa, čo oni prihať, čo oni... Hej, tak takto chcete faulovať, hej? Žltá karta, daj mu facku, škriňar, za to. To si nemôže dovoliť toto. Takže tak, toto by mal byť, ľudia, koniec polčasu pravdepodobne. Mali by sme to ukončiť, áno, je to koniec. 3-0, ja neviem, čo sa to deje. Buď máme strašne dobrú formu, alebo ja nechápem. A poďte sa, Rayo Vallecano vyhráva nad Tottenhamom 1-0. Tak tu sa deje akože celkom prekvapenie. Ako štatisticky určite vedieme, tak uvidíme, ako to bude v druhom polčase. Keď už vyhrávame tak vysoko, tak určite pošetríme si Gonzala Ramosa, dáme tam Matisa Tela, nech si aj on zahrá. A dáme určite hrať aj hore Krosa. Potrebujeme pošetriť hráčov proste, keď už vyhrávame 3-0, potrebujeme už to hrať trošku ekonomickejšie. Jak som ľudia hovoril, normálne tá taktika, čo som hovoril, tak normálne, že funguje. Hovorím, že kraje proste máme úplne, že dominantné. Cez krajov sa normálne dostávame do obrany. Ty, oh, tam máš mykačka, odkebyho. Cez kraje sa proste normálne dostávame cez obranu úplne bez problémov. Poď sa na to, krafak. Dostal tu, jak hovorím, oni majú dobrý iba stred, inak proste kraje sú naše. A my útočíme prevažne cez kraje. Poďme na to kopačkovo. Dobre. Kopačkovo, skôr teba by som mal dať dole. Oni nevedia, ako útočiť jednoducho, oni nevedia prísať. Kopačkovo, ide dopredu! Kopačkovo! Vystrel! Mal som ísť ešte kúsok ďalej, že? Chod sa tam, keby, nie, zlá šmikačka, keby! Teraz Red Bull ide do protiútoku. Šmiksi sa tam, výborne, ty kokos, škriňar! Kokos, tak toto je klasy, klasa, norme, extra... Dobre, tak toto je veľmi zle. Toto je veľmi zle. Offside. Poďme striedať. Lukeba je unavený, treba striedať. Za Škriňara ho dáme a Blomqvista dáme za Lukebu. Nemáme čo stratiť, samozrejme, aj keď dajú jeden gól, tak nás to úplne nebude mrzieť, takže je to v pohode. A ešte dám Nkosiho hrať. Je to proste naša, jak sa hovorí, naša budúcnosť. Chce Matistel, Matistel ide dopredu. Matistel vystrel! Čo, pane bože, Matistel. Kemby, pozor na to, musíme sa brániť. Pozor na to, jak Kopačkovo, čo robíš? To čo robíš, Kopačkovo? 3-1, 68 minúta, Kopačkovo doslova prihral Navarovi, aby dal gól. Znížené je momentálne na 1-3. Pekne, Kopačku, ja hovorím, že ja som ťa mal dať dole. Salzburg trošku je prichutí, chlapci, a tam bol hnusný faul od Smitha, ale to nevadí. Blomqvist nevedel obraňovať, musíme sa teraz brániť, stále Red Bull Salzburg je prínaž, bude čierny fifko vystrel, ale bohužiaľ, veľmi nedôrazne. Nkosi ide dopredu, Nkosi, daj čipy mu, čipy, ešte Smajlo, je to gól, 1-4, Smajlo to tam dorazil, 77 minúta a neviem, či sa mám vôbec tešiť. Nie je to také vybojované víťazstvo, aké by som čakal, že by malo byť. Pozrieme sa po zápase, aké majú ratingy Red Bull Salzburg. Keď sa na to ja ľudia pozriem, tak máme 85 rating skoro na každej pozícii. Ty vole, ale OK, toto bolo zaujímavé. Myslím si, že Red Bull Salzburg nebude na tom až tak dobre. 89. minúta, ešte dačo bolo, že Red Bulláci vymyslia, ale teraz sa musíme brániť. Smith, toto je zlé, chlapci. Blomqvist, čierny fifko, to je čierny fifko. Totálna diera v obrane, 2-4, 90. minúta. 30-ka úplne voľná, nikto tam príde nebol. Nikto, ani Toni Kroos, ani nikto. A toto bola úplne jednoduchá pozícia pre skorovanie, takže aspoň sa nemusím cítiť veľmi blbo, že som vyhral o 3 góly. Nastavený čas momentálne, možno, že ešte dačo vymyslíme, ale toto už je posledná akcia zápasu. Posledná akcia Red Bullu Salzburg, musíme sa obraňovať, musíme sa brániť. Chlapci, pozor, čierny fifko, príjomor, výborný save. Fú, ty vole, tak teraz som si reálne vydýchol, akože. Musíme dávať teraz bacha na toto. Posledná akcia zápasu, posledný roh, je tam aj brankár dokonca. Pozor na to. Ešte sa obraňujte! Čierny fifko nám dala gól. Na jednu stranu to strašne ľahko išlo dať gól a na druhú stranu oni majú také demetné akcie, že oni to proste vyrovnajú dokonca ešte aj. Je to koniec jednoducho, je to koniec. 90. minúte sme dostali 2 góly, chápeť? Lea Smajlovič, jednoducho, máš čo robiť na odvete, lebo toto sa mi vôbec nepáči a podľa mňa to nebude tými hráčmi, ktorých som dal v hore. Ako štatisticky nás ľudia reálne dobehli. Na druhom polčase bol Salzburg lepší. 80 rating, 79, 78. Ľudia, hovorím, Red Bull Salzburg nemá na nás proste jednoducho ohľadom ratingov. Podľa mňa toto, čo spravil Red Bull Salzburg, je asi možno, že maximum, čo oni dosiahnuť mohli. Oni majú len 2,81 ratingového hráča v týme. 90-ky tam máme pomaly. Chápete ma? Tak, ale ľudia, hráme proti Stoke City, ktorý je totálne posledný v tabulke. A o 2 dní hráme odvetu. Ja jednoducho potrebujem pošetriť ľudia hráčov. Normálne ideme hrať vabank, dáme tam všetkých hráčov, ktorí nehrávajú. Máme nabitú lavičku. Reálne tento tým ide hrať proti Stoke City. Jediný, kto to tam môže poťahať, je Kemby. V lige sa nám moc nedarí. Poďte sa na to, kde sme v lige. Sme 7 v tabulke. Strácame na 4. miesto 6 bodov. Je to dostihnutelné. Máme ešte nejakých 7 zápasov, 8 zápasov pred nami. Takže uvidíme. Reálne som ľudia zvedavý. Máme tam hráčov, s ktorými som v živote nehral. Máme tam Nováka, ktorý prišiel z akadémie.
Takže dámy a páni, hráme doma pred domácim publikom. Reálne teraz všetci fanúšikovia sa čudujú, že čo to dala Lea Smailovič za tým. Poďme na to, ja som reálne zvedavý, ako sa ten zápas vyvinie, ale samozrejme ľudia, nemôžem hovoriť, že sme spravili úplne zlé rozhodnutia. Máme na lavičke pripravených úplne že totálnych superstars doslova. Teraz pozor, Rodak musel chytať. Matistel, prihraj sem. Rohas, ďalší ťahoň v týme, som ho na ňom zabudol skoro. Matistel, vystrel Matistel! Wow, brákar musel zasahovať. Rohas, môže vyskúšať niečo krafakovinu, vyskúšaj! Ale ty nie si krafák, ty aspoň dobráne sa musíš trafiť. Zatiaľ zápas pomerne vyrovnaný by som povedal, zatiaľ nie je to jednoznačné na jednej aj na druhej strane. Samozrejme sme úplne za začiatku zápasu, teraz sa musíme brať, výborne Blomqvist. Teraz určite tí hráči budú celkom radi, že hrajú konečne nejaký zápas ligový, že budú mať nejakú zápasovú prax, budú veľmi spokojní, budú veľmi šťastní, že sú v základnej zostave. Teraz sa musíme ale brať, teraz pozor na toto! Prehráme 1-0, 17. minúta, STKčka nám dáva gól. Uvidíme, čo s tým dokážeme spraviť, ale jednoducho 3 body potrebujeme odtiaľto, hlavne keď tu je posledný tým v tabulke. Takže možno, že cez polčas spravíme nejaké zmeny. Pome sem. Rohas, Rohas vyskúša vystreliť! Rohas vysol! Pome na to, Novák, prilopte. To je také klasické meno Slovenska, teraz príde sa na ten výborný nábeh Rohasa. Rohas vyskúša vystreliť, Rohas! Je to gól, 1-1! Náš argentínsky talent dáva gól! Výborný nábeh, Rohas využil svoju rýchlosť, prešprintoval sa tam, vystrelil, brankár bol bezmocný. Takže momentálne ľudia vyrovnané je to 1-1, naši ťahuni ťahajú ostatných hráčov v týme, pre jednoducho. Chlapci, dávajte bacha. Pozor, pozor na toto, raz musí Rodak, oj, tak to bolo tesné. Rodak musel trošku aspoň očami chytať. O chvíľku máme polčas, vyskúšaj Matistovi telovi dať dopredu, Matistel, výborný nábeh! Matistel, je to gól, 2-2, či 2-1, ja som debil. Zatiaľ risk je zisk, jak sa hovorí. O chvíľku máme polčas, už by mal to odpískať samozrejme rozhodca, alebo nie, ešte necháva jednu akciu, to by sme mali mať. Odpískať, nie, počkaj, ešte stále máme nastavený čas, musíme dávať bacha. Teraz nemôžeme sa radovať predčasne, z konca polčasu musíme to obraňovať. Teraz výborná šmikačka, ale teraz ešte stále musíme sa brániť. Pozor na toto, Rodak, ty kokos, moje bože, ja nechápem, čo to robíš. Rodak je výborný brankár, to vám hovorím teraz. Je to vyrovnaný zápas, my viacej využívame šanci a to sa nám páči. Na lavičke máme super talenty, takže dáme tam super talenty a vyhráme aj 5-1. Takže druhý polčas sa začal, dúfame, že Stoke City nič nevyužije, nič nespraví navyše, že žiadne nábehy tam nebudú nejaké úplne, že dramatické, uvidíme. No teraz ale hneď Stoke City začal útočiť, ale Rodak toto zachytil bez problémov, chlapci. No dobre, tak toto som čo spravil, keby teraz musí zachytiť. Prečo to je, o toto presne hovorím, teraz ešte Smith! Je to 2-2. Keby tam výborne šmikol, ale škoda, že sa to odrazilo naspäť k tomu hráčovi a je to 2-2 momentálne. Tento zápas ešte bude napínavý, vám hovorím. Novák, ide tam, Novák, Novák! Novák! Dobre, tak radšej tam budeš faulovať, tam sa radšej zhodíš na zem, tam budeš, to je normálne Neymar, podľa mňa, ten Novák. Je čas na strieľanie, Krafak ide na miesto Nkosiho, Ramos ide na miesto Tela. Teraz ale musíme dávať pozor, Rodak, kokos, Rodak. Poďme sem teraz, poďte sa McLean, najhorší etikový hráč v tomto týme momentálne. Chippy, Chippy, vyskúšaj vystrieť Chip. To čo bolo Chippy? To čo bolo Chippy? Povedz mi proste, napíš mi do komentára Chippy, čo to bolo? Pozor na to, ale v obranu stále máme tú istú, takže musíme sa brániť, musíme to dávať bacha, Rodak, ty kokos. Je to čarodej, vám hovorím, je to čarodej. V druhom polčase Stoke City ide proste strašne dobre. Musíme dávať bacha teraz na toto akciu, Rodak, výborne Rodak. Máme tam všetko. Dobre, vyskúšame teraz to takto, takto to vyskúšame, dobre. Prestredali sme polku týmu v podstate. Máme tam skoro to najlepšie, čo môžeme teraz tam dať. Vyskúšaj sem, výborne, pome. Novák, Novák, Novák! Je to gól, Novák! Premierový gól za Lincoln United! Je to jeho prvý gól, premierový zápas za Lincoln United a premierový gól. Vyhrávame 3-2. Sem daj gól za Ramosovi. Gól za Ramos, vyskúšaj vystreliť, gól za Ramos! Ty vole, dobrá strela. Máme nastavené 3 minúty, toto už nemôžeme ľudia pokaziť. 3 body potrebujeme z tohto zápasu jednoznačne. Nemôže faulovať. Výborný, majú tu, daj to preč, Kemby. Je to koniec, prosím, koniec. Je to koniec. Vyhrali sme 3-2. Strašne sme zariskovali s to zostavou, ale nakoniec to vyšlo, no. Dúfam, že tí hráči sú radi, že som ich dal do základnej zostavy, lebo už v základnej zostave sa neuvidíte pravdepodobne. Vidíme štatistiky jednoducho, bol to strašne vyrovnaný zápas a ja už takéto už nechcem robiť stresy. Hlavne keď ten Stoke je posledný v lige. O pár dní nás čaká ľudia odveta proti Red Bullu Salzburg. Nemôžeme jednoducho to podceniť, musíme tam dať to najlepšie. Novák, ty si dal zo seba úplne totálne všetko.
ešte dáme nejaké tréningové plány našim hráčom. A Malan Gul, že 68. Dobre, výborne, výborne. Inak za 8 týždňov bude Krafak 94 rating. Už ho bude, reálne toho bude už robiť asi najlepšieho hráča na FIFA. Veľká sranda, že? Tak ideme upraviť si naspäť náš tým, tam kde by mal byť. Som spokojný ľudia s vašim výkonom, dúfam, že to takto pôjde naďalej, ale už asi takto nebudem riskovať. Necháme, prečo sa kopačkou tak nezlepšuje tak rýchlo. Keby som dal kopačku SDZ, tak by nebol lepší ratingovo. Sme pripravení, zase nechali úplne tú istú zostavu proti nám, úplne totožnú zostavu. Dáme si tentokrát biele dresy, vaše obľúbené, prinášajú nám šťastie, tak dúfam, že nám prinesú šťastie, uvidíme. Jak som povedal, musíme to ťahať cez kraje a vyhráme tento zápas aj 3-0 kľudne. Momentálne vyhrávame 4-3, uvidíme ako to pôjde ďalej. Salzburg určite príde pripravený, ale my prídeme ešte viac pripravenejší, lebo presne vieme, ako proti ním máme hrať. Na to. A nie, toto bola veľká chyba, Škriňar! Rodák vybehni! Ja som tam omylom prihral dole, ja som si nevšiml, že tam je obranca či útočník. Tak takto sme si reálne tento priebeh zápasu nepredstavovali. 1-0. Takže momentálne ideme úplne od znova. Ako keby sa nič nestalo a teraz príde sa vybehnú tie obrancu, môže stať teraz Red Bull Salzburg, nejaký gól, vyskúša Krafak. Tak toto je jednoducho Krafak. Jeho abilita, jeho všetko obratnosť využil a dáva gól. Je to 1-1. Ale musíme dávať bacha, výborne Škriňar. Gonzalo Ramos, poď nabehni si tam. Gonzalo Ramos, Gonzalo Ramos je. Pri lopte Gonzalo Ramos dostal výbornú loptu. Gonzalo Ramos strel. A to je škoda. Poď na to teraz, poď sa Elliot. Výborné lopta pre Elliota. Elliot vyskúša vystreliť. Bam! Ty kokos, jak toto bol chytiť powershotu. Red Bull Salzburg niečo, no dobre, tak to nič. Nie, počkej, pozor, stále teraz majú loptu, musíme dávať bacha, keby, ty vole, sa tam hodil kokos, jak keby ho sfalovali zozadu. Prisa, Krafak, Krafak ho prešprintuje. 99 šprint vám hovorím, 99 šprint vám hovorím. Toto je naše zlato v týme. Ja neverím, že ako dokáže ten Krafak ísť reálne tak rýchlo. To je normálne nový Mbappé Haaland v jednom, vám hovorím. To je Haaland Mbappé v jednom zlepený ten Krafak. Kokos, kopačko, toto ti reálne neverím, že toto vieš v reálnom živote, toto ti neverím ani nič. Ani keby si mal židenku, tak to nespravíš. Center. A teraz Pajlo! Ty vole, tam bola voľná brána! Som si výborne, som si tam nabehol, úplne som nechal vybehnúť brankára, aby sme išli do prázdnej bránky a škoda, že tam obrancovia zachytili tú loptu. Ale tento zápas je určite viac vyrovnaný, ako ten prvý mi to tak príde. Aj keď už viem ako na nich, ale jednoducho útočia na nás. Ako aj my na nich útočíme a teraz pozor! Jaj, Škriňar, ty kokos, dobre, výborne. Počas si za nami. Som pomerne spokojný, udržme to, vyhrávame o 2 góly celkovo. Poďme na to, dámy a páni, druhý polčas proti Red Bullu Salzburg. Prosím, teraz musíme niečo vymyslieť v obrane, je Lukeba hoca tam! Nie, to je presne milimeter vedľa trafil toho hráča. Jak som sa hodil do neho, tak úplne tú loptu hodil do druhej strany a tak to bolo nešťastná penálta jednoducho. Teraz Rodák musí čarovať penáltu, prosím, vyčaruj penáltový súboj nejaký, aby si to chytil. Doľava, dole. Panenku dal. Tak ten debil dal panenku. Takže momentálne zápas 2-2. Ale stále ľudia pamätajme, že stále vyhrávame o jeden gól, takže je to v pohode. Tam je Gonzalo Ramos, tam je úplne veľký Gonzalo Ramos, stále nabiehava. Gonzalo môže zvýšiť, nedáva gól, ty vole. Máme inak strašne dobré momenty, keď dá super nám gól, my vždycky si vieme vypracovať takú dobrú gólovú šancu. Potom sa to jednoducho tak zastabilizuje a už to je také vyrovnanejšie. Teraz pozor, Rodák! Toto čo bola za akcia? 3-2 pre Red Bull Salzburg a je to 6-6. Pane Bože, čo za to nie je? Poďme, musíme to využiť. Máme dobré akcie, keď hneď nám dajú gól, to by sme mohli teraz využiť, že? Prý sa na toho vrsme, tam ťa... To úplne dieru ti tam nechali! Úplne dieru ti tam nechali, Smajlo, môžeš dať gól! Ale je to pravda! Neviem, či je toto chyba vo FIFA, ale vždycky, keď nám dajú oni gól, tak oni hrajú o 12, 15, 20% horšie, jak reálne by mali hrať. Ja reálne verím, že ako ten obranca nebol Smajla zablokovať. Takže zase sme vo vedení, moc to dlho netrvalo. Red Bull Salzburg moc sa netešil. Poďme striedať. Lukebu by som dal dole, nechcem riskovať ďalšiu kartu. A dáme Tonyho Krosa hore. Daj Krafakovi, daj Krafakovi, daj Krafakovi. Výborná lopta na Krafaka, poďme dopredu Krafaku. Vyskúšaj dať Smajlovi. Smajlo hlavička, nie, odkopli ti to pred ksichtom. Gonzalo Ramos, Gonzalo Ramos, výborne, Gonzalo Ramos, môže utíkaj. Gonzalo Ramos, vystrel, Gonzalo Ramos! Gonzalo Ramos potvrdzuje, že je najlepší strel z Európskej ligy a vyhrávame 4-3. Takže zatiaľ sa pomerne darí. Začiatok zápasu nebol úplne ideálny, ale na konci už to konečne ide. Ale stále Red Bull Salzburg je pri chuti, Rodák. Výborne, dobre, dobre. Ešte stále majú šancu, pamätajme, že oni nám v 90. minúte dali 2 góly, takže oni nás môžu hneď vrátiť naspäť do hry. Na toto musíme sa brániť teraz. Ty vole, PewDiePie, jak to tam vyhlavičkoval. Teraz ale ešte raz pozor, výborne, máme loptu. Dve nastavené minúty, ľudia, už sa môžeme tešiť. Majú tam zraneného hráča ešte k tomu.
Áno, v semifinále sa mi zdá. Áno, sa mi zdá, že semifinále je na ďalšie Európskej ligy. Som spokojný pomerne s tým zápasom. 4-3 sme vyhrali. Myslím si, že dôležitý dvojzápas by ľudia zvládli. Určite mi dajte do komentáru, čo si o tom myslíte. Tieto ľudia zápasy si zahrám za kameru, tie ligové, a ľudia, čaká nás velice, ale že velice ťažké semifinále proti Tottenhamu. Tottenham je momentálne, keď ma samozrejme rozum neklame, keď ste to zachytili, keď nespíte pri tomto let's play, je prvé v tabulke. Je to najťažší super v Európskej lige. My sa ľudia postažíme všetko spraviť preto, aby sme postupili do finále, a budeme hrať pravdepodobne v finále, keď postupíme proti Borussii Dortmund. Ľudia, o týždeň sa zase vidíme. Ja som pomerne zvedavý na ten zápas proti Tottenhamu. Musíme sa na to naladiť, proste úplne, že psychicky najlepšie, ako len vieme. Ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste to dopozerali do konca. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu a ahojte, čaute. Majte sa.